Krásne dobré ránko. Je pár minút po 10. A ja som sa rozhodol, že dneska mám takú challenge. Momentálne sa nachádzam takto, mám akože na kulhaní. No a povedal som si, že dneska vyjdem tam niekde dozadu, proste na Pánsku Javorinu, lenže nebude to len tak. Dneska tam vyniesiem toto. Dobre? Prosím pekne. Tu mám opasok do povinnej výbavy. Niečo na jedenie, nejaké 2 banániky, bebečko, kavenky, 2 jablčko, nejakú vodu. A poďme na to. A nám to dneska dám. Zistil som, že asi by som bol celý zodratý, keďže som si dal debil tielko. Tak som si natohodil takto nejakú starú mikinu, čo som mal v aute. A už som na ceste. Má to cez 20 kg určite. Tu máme teda ten plný batoh. A uvidíme, jak to dopadne. Kde sa na to vyzerám. No, ešte nejakých 20 minút za mnou. Celkom fučí. Kráčal som po takéto asfaltke doteraz. A teraz idem do lesa. A tedy je to také, že nič moc. Mám problém si to dobre uchytiť na chrbate alebo nejako na rameni. Ale keď som začal, tak to dokončím, hádam, nie? Poďme ďalej. Fú, no, nejakých 45 minút cesty za mnou. Mám to plne ešte na kurva dlho. Nie je to úplne najľahšie. Predsa len to má nejakých 25 kg určite podľa mňa. Ale no, dal by som tu už nejakú párnu prestávku, nech sa aspoň trošku najem. Ale to má ešte chvíľku čas. Fú, hodina cesty za mnou. A je to akože celkom pekne. Aj počasíčko mi celkom dobre vyšlo, svieti slniečko. Tuto síce pod stromami úplne nie. Chrl mám taký mokrý ty kokos, ale akože mám však batoh, čiže dá sa to. A no uvidíme, jak to pôjde ďalej. Vyššia hodinka za mnou z tejto mojej cesty. Nachádzam sa na nejakom takomto miestečku. A zistil som, keď som videl túto tabuľu, že som úplne v piči. Pretože od Javoriny to mám ešte, hneď vám to aj ukážem. No od Javoriny to mám 1,5 hodiny. Minule keď som kráčal na Javorinu, do 2 hodín som to mal. Teraz mi tu ukazuje ešte 1,5 hodiny a to už vyššie hodiny kráčam. Čiže tempo nie je úplne bohviaké, ale dosť akože pochopiteľné, keďže nesiem túto pičovinu na chrbate. Piči. Aj keď teraz na tú pauzičku som zistil, že vlastne nemám až takto tempo, lebo však kulhaň mám 55 minút, Javorinu 1,5 hodiny. Čiže dajme tomu, že tretinu mám určite za sebou. Len horšie je to, že doteraz som išiel po rovine a odteraz pôjdem do kopca. Fú, no za mnou skoro 1,5 hodiny cesty. Prišiel som odtade a rozmýšľam teraz, či pôjdem hore po tejto asfaltke, kaďa je to, že dlhšie, alebo si to skrátim celkom výrazne, ale hore týmto kopcom. Uvidím, jak sa rozhodnem. Dám si tú krátku pauzu a poviem na to, čo vymyslím. No samozrejme, ja jebnutý som si vybral ten dobrutý kopec. Pomoc. Ja akože týmto na chrbte nie je to úplne bohvie čo. Kokos, cez takúto džunglu idem. Ale už sa blížim k koncu tohto prudkého kopca. Už som v podstate aj zdolal, toto už je taký miernejší. Ale nebolo to úplne ideálne rozhodnutie ísť ďalto. No, blížim sa naspäť na tú asfaltku, z ktorej som zišiel. Tento prudký kopec mi akože zobral fakt veľa síl, dalo to kurva zabrať. Ale skrátil som celkom dosť. Do piče. Som na takej cestičke, tečie za mňa extrémne a musím dať pauzu, lebo to je fakt strašné. Po takmer 2 hodinách turičky sa nachádzam pri takejto studenke a idem trošku opačiť, že aká tá vodička bude snad dobrá, ideme to vyskúšať, no.
velice fajnová. Jaj. Pozrite, kto akurát prišiel. Alex Báč, ma ide kúknúť na bicykli. Čauko. Dobre, či? Čekuj, toto. Nefunguje, no. Áno. A počkaj, čo ti ukážem, čo sa tu deje, dobre? To som zvedal. Názor na to, že toto 30-kilové poleno nesie na chrbate. Tebe jebe. Jak by si sa vyjadril k tejto situácii? Tebe to normálne, že jebe. Tebe to jeblo. Ty si kokot. A to máš takto cez rameno? No. Ty si kokot. Tak to môžeš nosiť. Tak Aj to až také ťažké, daj si mohol zobrať. Tak toto koľko nesiem, tak ale 10 metrov. Asi. Toto je úplne, že nič. Ty kokot. Koľko ho nesieš takto? Podľa mňa tak 5 metrov ešte. To je kokot. No nič, teraz vám ukážem. Jak sa čmaka. Tak sa dobre chytíš nejako? A ideme. Ja ho jebem. Ale ja sa vyjebem. Makaj. Ešte kilometr, dávaj. Poď, špičky, pičoviny, makaj. Dávaj, aspoň na tú cestu to dáš. Dávaj. Poď. Dávaj. Poď, aha, už je to kúsok to je. Nedá sa už. Poď. Poď! Po 20 metrov posledných. Poď. Krásne volačo. Dve a pol hodiny od začiatku ja sa nachádzam na takomto mestečku. Je tu fakt, že akože krásne, musím povedať. Sice 3/4 cesty sa pozerám do zeme a som prehnutý, ale to dáme. Po skoro 3 hodinách vidím to, čo som vidieť chcel. Normálne to je neuveriteľné. A tak no. Už tam skoro som. Už mi aj nohy nevládzu pomaly. Sily odchádzajú. Ale toto už dám 100%. To už aj, keby sa mám doplaziť s tým polenom na chrbate, tak sa tam doplazím, to je jasné. Vyniesem to asi až úplne na vrch a stadiaľ to zahodím čo najďalej a dole to preneviem určite. Ja a moje poleno oficiálne na Javorinke do 3 hodín. Pre neveriacich vám to ukážem. To piče, čo zjebem. Tomu ver. To už nič není toto. To je ešte hodne. No poď. Už tam skoro som. Skoro som celý. Posledný krok bol najťažší. Ty kokos, poďme. Je to jebni dole. Ne, jo, tu. Toto. Ja, čo dole. Vidíme sa naposledy. A ideme domov. Sádaj. Neviedeme sa, no. No už takto na 5 som sa úplne vyjebal. Bohužiaľ, akože moja láska, musel som ho opustiť, ale 3 hodiny s ňou dneska mi stačili. Niekedy budem preť.